Haló, haló, stojte! Sorry, meškáme na teles. No tak to ste mali vyraziť skôr. Stojte. Po mokrej chodbe sa nebehá. Dolámete si hnáty a ja pôjdem do basy. Poďme, 20 klikov. Čo? No poďme, tu a teraz, poďme, 20 klikov. Pán učiteľ. Vďale tá podlaha je mokrá. No, práve preto to bude mať lepší pedagogický efekt. Súhlasím tuto s kolegom školníkom. No. No poďme, budem vám počítať. No. Držte sa, chlapci. Raz, dva, tri, štyri, tri, dva, jeden.